to bol v skutočnosti Alexander Dubček. Svojimi hlasmi ste vybrali 10 najvýznamnejších osobností Slovenska. Spoznajte život ďalšej z nich. Dubček bol pod veľkým tlakom. Bol ochotný zabojovať za Slovensko a za Slovákov. Vstúpte s nami do histórie a sledujte dokumentárny film a následnú diskusiu s Alexandrovi Dubčekom. Najväčší Slovák. V premiére v stredu o 20:30 na Jednotke.